Čo to je za atrakciu? Je to lanovka, na tej sa tak spúšťa. A už ste to raz vyskúšali? Áno, už viackrát. A bolo to dobré? Áno. A od koľko rokov tam deti môžu ísť? Podľa mňa mali byť nejak tak od 5. Aha, takže menšie deti by tam nemali ísť? Nie. Ďakujem, to bol rozhovor s Leuškou. Povedali na tú atrakciu. Na ktorú myslíte? Na tú... ten kolotoč. Tak, je to taký kolotoč, ktorý ešte akože nikde nebol, je to taký nový bicyklový ako keby. Tí, ktorí nevedia krútiť, tak si sadnú tam, kde nie sú pedále. Aha, takže a od koľko rokov by tu mohli tak byť deti? Deti by tu mohli byť možno tak od 6, 7 alebo aj 5 rokov. A vy ste to už dokedy vyskúšali? Áno. A bolo to dobré? Bolo to dobré, akurát, že na mne to je malé. Samba, Šmolkovia.